Projekt zodpovedne.sk zastrešuje Európska únia v rámci komunitárneho programu Safer Internet Plus. Beží už takmer v každej krajine Európskej únii. Slovensko pristúpilo pred 1,5 roka do tohto projektu. Na Slovensku to realizujú 5 partneri. Je to e-Slovensko, občianske združenie. Ďalej je to UNICEF, konkrétne vlastne linka detskej istoty z UNICEFu, Ministerstvo vnútra ako tretí partner Slovenskej republiky a z komerčného sektoru máme 2 partnerov, je to Telefonica O2 a od dnešného dňa aj spoločnosť Microsoft. Ako vidíte z tohto prvého obrázku, nie sú to žiadne extra nové ohrozenia, je to všetko to, čo tu na Slovensku fungovalo aj predtým, ako prišiel internet alebo mobily. To, čo je nové a o čom je povinnosť vlastne rozprávať a šíriť osvetu je, že proste aj tá šikana, o ktorej možno trošku viacej budeme tu rozprávať, doteraz sa diala možno len v školských laviciach alebo poza školu a nikto si nevie predstaviť, že dieťa môže byť šikanované aj doma o 11. večer alebo dokonca, že môže byť šikované s niekým, koho nepozná. Nikdy sa s tým nestretli, že tie akoby nové tváre, tie ohrození prichádzajú práve preto, lebo prichádzajú tieto nové technológie. Keď som videl ten spot, tak mám tu pripravené poznámky o tom, čo sú všetko dôvody, prečo sa vôbec takouto aktivitou zaoberať, ale nad tým veľmi prevažujú mne osobne 2 dôvody vo veku 5 a 9 rokov. Okrem toho, že som zamestnancom komerčnej firmy, ktorá sa chce spolupodielať na tomto projekte, som otcom 2 detí. Keď si predstavím, aké rizika dneska môže priniesť kontakt s internetom, je to pre mňa hrozba, ktorú chcem nejakým spôsobom riešiť, pri ktorej chcem byť, keď sa bude hovoriť o tom, akým spôsobom ochrániť naše deti v budúcnosti. Vzorka bola 518 detí a chceli sme porovnať aj veľké mestá, vidiek, aby to nebolo iba Bratislava a chceli sme vedieť, že či je nejaký väčší rozdiel medzi týmito lokalitami. Takže keď sa pozrieme na tento slajd, tak vidíte, že podľa tých čísel takmer všetky deti majú prístup k internetu. Je to 97,2%. Výhodou tejto našej komunikačnej linky, ktorá má tie 3 formy, že môžu deti telefonovať na bezplatné číslo 0800 500 500, 24 hodín denne, vrátane víkendov, sviatkov, potom plus cez harmonizované európske číslo 116 111, o čo sme zase rozšírili tú škálu možností kontaktu s nami. Potom nám môžu písať v priebehu celého dňa a naši operátori reagujú na tieto podnety, alebo každý deň od 5. do 9. je zapnutý live chat a priamo s týmito klientami naši komunikujú. Ja som to stretol aj tiež s takými vecami, že niekto ukradol moju identitu a vydal sa za mňa. A ja neviem, nejaká mladá faninka, dajme tomu, bola rada, že sa možno rozprávať s Rytmusom a ten dotyčný to využil, aby mu poslal fotky a že sa môžeme stretnúť o takéto veci. Takže som rád, že nepatrím do tohto sveta a mladým by som chcel odkázať, nech sa snažia sledovať a komunikovať s ľuďmi v reálnom živote. Teraz určite nad ním nestojím a napriek tomu môžem kedykoľvek vojsť do jeho izby, viem, že čo na tom internete robí. Väčšinou to využíva ako kvôli študijným veciam. Prestal aj četovať, čo som celkom rada, lebo mám ten istý názor na to ako kolega vedľa, že je to aj tie zoznámky, že je to podľa mňa veľmi neosobné. Mne sa všetci pýtajú, že prečo to nevyužívam, prečo nemailujem so svojimi kamarátmi, ktorí žijú mimo našej republiky, tak hovorím, že tak ťažko ja zistím podľa napísaného, ako sa ten človek naozaj cíti, ako sa má. Častokrát sa zabúda na taký fenomén, ako je to, že dieťa sa učí napodobňovaním. To znamená, keď mu umožníme, aby išiel na stránky, ktoré sú preňho na jednej strane, musíme hovoriť o stránkach nezákonných a na druhej stránke o stránkach škodlivých. Ak mu to umožníme, my naozaj nevieme, aká je percepcia toho dieťaťa, nakoľko ho to môže poškodiť na celý život, myslím v tomto prípade o pornografii. Takže nedá sa povedať, že ukážme im všetko a nefiltrujme a tak ďalej. Tie deti to nevedia spracovať tak, ako to vie spracovať dospelý. Vždy musí byť na prvom mieste takéto vzdelanie na tej úrovni, aby tie deti proste sami sa snažili zvážiť a vedeli aspoň trochu posúdiť, do čoho sa hrnú a čo by to mohlo priniesť, respektíve v prípade, že sa do niečoho dostanú sa k
nejakej, povedzme, že škodlivej stránke, aby o tom aktívne komunikovali s rodičmi, ktorí, neverím tomu, že niektorý z rodičov má 24 hodín na to, aby sedel s dieťaťom za internetom a sledoval, čo robí. Už len spätne sledovať, čo to dieťa urobilo za ten deň, je veľmi náročné. A spoliehať sa na rôzne technické zabezpečenia je síce fajn, ale na druhú stranu je to trošku alibizmus, pretože tie technologické riešenia nie sú dostatočné. Takisto si myslím, že reštriktívnymi opatreniami sa nedá dosiahnuť nič, pretože decká sú veľmi chytré a vedia to super obísť, akékoľvek reštriktívne opatrenie. Skôr je to naozaj o tej osvete a o tom vysvetľovaní, či je to už teda pracovníkom mobilného operátora a následne potom rodičom, ktorí sa to od toho pracovníka mobilného operátora dozvie. Dávame aj také kartičky, kde sú základné informácie o tomto projekte Zodpovedne.sk a takisto všetky tie linky, kde sa môžu dozvedieť už potom aj viacero odborných rád. Tak my sme vlastne v škole začali tým, že sme sa rozhodli, že informovať predovšetkým učiteľov. Učitelia prichádzajú do styku so žiakmi najčastejšie. Celý minulý rok sme poriadali školenie, ktoré bolo pod názvom Bezpečne na internete a hlavne bolo určené pre učiteľov. Tohto školenia sa počas toho roka zúčastnilo okolo 50 učiteľov iba z Pezinka, čiže vlastne dá sa povedať, že zo všetkých základných škôl, ktoré absolvovali toto školenie, kde som sa im snažil povedať alebo priblížiť im celý tento projekt aj o tom, že čo a ako môžu tie deti využiť alebo niekedy aj zneužiť. Častokrát sa stáva to, že už všetci vieme, že učitelia, niektorí učitelia nie sú tak zdatní, tak ako žiaci, ktorých učia. Pán učiteľ hovoril presne o tejto aktivite, ktorú sme v minulosti robili v rámci toho nášho projektu Bezpečne na internete a ktorý, myslím, dnes ako aktivitu vkladáme aj do ďalšej spolupráce s Zodpovedne.sk, keď za tých uplynulých 15 mesiacov, keď ten náš projekt fungoval, sa takýmito kurzami, ako hovoril pán učiteľ, vyškolilo na Slovensku asi 2000 učiteľov. A jeden z tých nástrojov, ktorý potom učitelia majú k dispozícii, aj webová stránka Bezpečne na internete s takými, my sme to nazvali, že e-learningovými vzdelávacími materiálmi, s takými príbehmi animovanými o problematike bezpečnosti, kam potom môžu ísť so svojimi žiakmi. Stretávame sa s takýmito prípadmi. Hlavne sa to týka vecí, kde si dieťa založí nejakú stránku mailovú buď to na AZ alebo na Pokece a vytvorí si tam nejaký vlastný album, do ktorého si uloží fotografie a potom nejakým zázračným spôsobom buď to sprístupní niekomu zo svojich kamarátov to heslo, alebo ho niekomu povie v rámci toho četovania. Ten človek vlastne stiahne odtiaľ fotografiu a potom ju distribuje ďalej v rámci všetkých tých užívateľov alebo známych, alebo keď mu chcú uškodiť, tak proste si s neho robia srandu a nejakým iným spôsobom. Takisto sa veľmi stretávame v poslednej dobe s mnohými prípadmi, kde sa jedná hlavne o detskú pornografiu. Providerom nie je Slovenská republika, ale sú to hlavne zahraničné stránky, ktoré nemajú napríklad označenie, že tam nesmie vstupovať dieťa, ktoré je mladšie ako 18 rokov. Syn chytil trojskú vojnu, lebo samozrejme mal 19 rokov, tak si to četol aj niekde inde, pozrel si. Bola to vynikajúca skúsenosť. Ďakujem, že existujú takéto programy, ktoré napadajú, potom si sa rozčuloval, že mu nefungujú hry a tak ďalej. Takže si veľmi dobre rozmyslel, či chce hrať hry, alebo či chce pozerať takéto stránky. Takže ono, tie skúsenosti a všetko to, čo to prináša, je to bohaté. Ale znovu hovorím, najzákladnejší problém nie je počítač, ale voľný čas našich detí, ktorého je až príliš veľa. My sa snažíme vlastne v spolupráci s týmto projektom aktívne publikovať veci, ktoré sa týkajú týchto tém. To znamená, že vlastne od projektu Zodpovedne máme podklady textové, ktoré publikujeme vo forme článkov ako zaujímavé veci. Snažíme sa mať k dispozícii hneď na titulke vlastne odklik na stránku Zodpovedne, takže vlastne každý rodič, ktorý hľadá túto tému, tak ju rovno nájde na tom správnom mieste.